celé víkende dnes celkom netradične budeme mať sprievodcu, ktorý nás zoberie za našimi sprievodcami. Je to Laco, ktorého hlas určite poznáte vďaka Rádio Víkendu a my po ich stopách budeme dnes pokračovať s našou reportážou. Kam sa vyberieme spoločne? Dnes ideme do Sklených Teplíc, prejsť si časť Barborskej cesty, ktorá sa štartuje 1. mája v Banskej Bystrici. No a máš so sebou už všetko si komplet pripravený? Stačí asi batoh, počasie nám snáď vydrží a dobrá nálada nesmie chýbať spolu s Televíkendom s vami teda. Raz, dva, tri, hej, raz, dva, tri. Jan Kamenický s kúpeľou Sklené Teplice. Zastavili sme sa u vás, pretože priamo cez Sklené Teplice vedie Barborská cesta. Čím sa spájajú Sklené Teplice priamo so Svetou Barborou alebo s baníckou činnosťou? Tak ako ste povedali, Svätá Barbora je patronka baníkov. A Sklené Teplice ako také sa nachádzajú v centre Štiavnických hôr, teda blízko Banskej Štiavnice, a teda sú úzko spojené s banskou činnosťou. Vy ste sa zapojili do Barborskej cesty. Čo od toho očakávate? Od účasti v Barborskej ceste a možno aj časový horizont, keby sme spomenuli? Viete čo, no ja som sa zapojil do toho, ako organizácia sme sa zapojili do toho a očakával by som od toho viac povedať do sveta o tom, že čo to malé Slovensko znamenalo v histórii, čím prispelo celému ľudstvu. Čiže aby ľudia z celého Slovenska a aj z celého sveta dozvedeli sa o tejto výnimočnej oblasti. Výnimočnosti, áno. So spoluautorom projektu Jurajom Slašťanom prechádzame cez kúpele Sklené Teplice, aby sme skúmali jednak značenie Barborskej cesty, ale aj určité pozoruhodnosti. Napríklad teraz sa blížime k drevenej soche, ktorá naznačuje práve Svätú Barboru. Počujeme zurčať potok, čiže je tu veľmi príjemné prostredie a zároveň už vidíme žltú značku, a je tam čierna väža, teda čierna väža na žltom podklade. Prečo práve takéto značenie? Tak toto značenie je v podstate základným symbolom alebo logom celej Barborskej cesty, ktorá vyplýva z legendy svätej Barbory, ktorá bola vlastne v takejto väži uväznená. Budeme mať na každom zastavení postupne nejaké drevené, drevorezbárske princípy toho zastavenia. V tomto prípade je to Barbora v ponímaní týchto kúpeľov a inde budú možno drevené veže, ale to u tých zastaveniach budeme vlastne individuálne predebatovať s tým, ktorým majiteľom alebo nejakou obcou, ktorá si bude môcť prispôsobiť tejto tématike podľa svojho výtvarného zobrazenia. 5. etapa Barborskej cesty vedie zo Sklených Teplíc aj cez obec Repište, ktorá sa stala našou ďalšou zastávkou. Toto konkrétne miesto sa volá Pri Novom kríži. Je to takisto kríž, pri ktorom sa vždy baníci zastavili, aby sa pomodlili za svoju bezpečnosť, samozrejme k Svätej Barbore. A tiež sa tu niečo chystá. Pred nami je hrad, ale zároveň onedlho tu bude aj kaplnka Svätej Barbory. Staviteľ tohto hradu, a teda aj majiteľ, sa rozhodol, že tá kaplnka s tou Svätou Barborou tu teda bude. Vtedy sme ešte ale nevedeli, že nejaká barborská cesta vôbec vznikne, takže tu sa stretli dve náhody a dneska si myslím, že budú celkom užitočné navzájom. Barborská cesta ako zážitkový turizmus spája banské mestá v regióne stredného Slovenska, bohaté na svoju históriu. Symbolom je Barbora, Svätá Barbora. Tá vlastne jej silueta je aj trasa Barborskej cesty, ktorá má 9 úsekov, čiže za 9 dní sa dá prejsť, 29 zastavení. No a prechádza tými najvzácnejšími miestami, či už historickými, technickými pamiatkami, prírodnými a má svoj príbeh. Tí pútnici putujú